Daj ruku, budeme súdržné, dáme si ruku. Páčilo sa ti dneska? Bol dobrý koncert? Hej? Aj opera, aj trošku jazz. No? Babi má 90 rokov a v podstate minulý rok v oktobri sme prešli porážkou a vlastne síce nebola tá rekonvalescencia jednoduchá. Musím povedať, že aj zariadenie, v ktorom momentálne je ubytovaná a zároveň vlastne všetky možnosti, ktoré sú nám takto ponúkané od veľmi milých ľudí, sú skvelé, ako vlastne môžeme spríjemniť ten čas, ktorý tu trávi. A chcela by som ešte raz veľmi poďakovať na nás dve združeniu Cesta za snom, pretože je veľmi v dnešnej dobe vzácne vidieť ľudí, ktorí proste majú túžbu pomáhať a robia tie veci proste nad rámec svojich povinností a dalo by sa takto hovoriť prakticky dlho o tom, čo ľudia pre paliatívnych robia, pretože si myslím, že je to zrovna skupina ľudí, ktorí by si zaslúžili väčšiu pozornosť a o to som vlastne radšej, že toto združenie vzniklo. Takže asi tak za nás. Ďakujeme veľmi pekne.